Takže sme v knihe proroka Habakuka. Dnes budeme hovoriť z tretej kapitole. Prvá kapitola, sme povedali, že bola dilema proroka Habakuka. A jeho dilema bola podobná mojej a tvojej dilemy. Ide tu o starý problém, nič nové pod slnkom, moje a tvoje tápanie v otázkach, ktoré nie sú nové, sú staré ako dejiny človeka. A mal problém, ako vysvetliť Božiu suverénnosť, jeho spravodlivosť, jeho spravovanie dejín a to v koncepte zla, ktoré sa páše pod slnkom. Vie vôbec Boh o tom, čo sa deje tu na zemi? Ak vie, prečo mlčí? Prečo dovolí, aby horší trestal zlého? Druhá kapitola dala Božiu odpoveď na Habakukovú otázku. Hospodin mu dal poznať svoje princípy, podľa ktorých riadi dejiny. Povedal, že hriech nezostane bez trestu a spravodlivosť vždycky bude odmenená. Ak pochybujeme o Božom riadení dejín, máme pripomienky o jeho dejinných princípoch, tak poďme do dejinných kníh, poďme do archeológií a tí nás presvedčia o Božej, alebo o Božom nezmeniteľnom slove. Čo povedal, bdie nad tým, stráži nad tým, aby sa slovo splnilo. Tretia kapitola je vlastne žalm, alebo modlitba proroka Habakuka. Táto pieseň bola doprevádzaná hudbou, ako aj všetky žalmy. Hudba nebola ani smutná, ani veselá, ale bola vyjadrovala v sebe veľmi hlboké a veľmi silné city. Takže toto je vlastne Habakukova reakcia alebo odozva na Božiu odpoveď. Teda pohľad z Božej perspektívy na dejiny a na situáciu, v ktorej sa Habakuk nachádzal, hlboko dotkla jeho vnútro. A z jeho vnútra, proste ako sopka, vyhrkla táto pieseň alebo tento žalm. Takže Habakuk pochopil zmysel a cieľ dejín, ale pochopil aj vlastnú úlohu a zodpovednosť, jeho vlastnú zodpovednosť v dejinách ľudstva. A takto bol pripravený na všetky zmeny, ktoré sa veľmi rýchlo mali stáť. Nezabudnime, že kým Habakuk písal svoju knihu, svoje proroctvo, tak babylonská armáda pochodovala smerom na judskú zem. A na ceste do Egypta, pretože chcela zaútočiť na Egypt a Judsko jej bolo na ceste, Nabuchodonozor so svojou dobyvateľskou armádou roku 605 vošiel do Jeruzalema a Judsko zaťažil daňou. Takže nebola vojna. My sme povedali, že bolo zo pár vecí, o ktorých Habakuk rozprával. Čo sa s nami stane? Bude vojna? Alebo budeme mať dobré rozhovory a nejako sa dohovoríme? Takže v 605. roku to dopadlo dobre. A nebolo prelievanie krvi, nebolo rúcanie, ale iba daň, ale ešte niečo veľmi dôležité. Z kráľovských synov si Nabuchodonozor vybral schopných mladíkov a odviedol ich do zajatia do Babylonu, kde ich potom vyškolil za štátnych úradníkov. A medzi nimi vieme, že bol Daniel a jeho priatelia. A z jeho knihy vieme, ako sa im darilo tam v Babylone. Aký to bol krásny život tam vo vyhnanstve, kde stratili, teda Babylon sa snažil zničiť ich identitu, zničiť ich korene, proste spomienky na to, kde vyriasli, na Boha, ktorého vzývali a ktorého sa báli. A vieme, akú cenu platili. Ja si tak spomínam, raz v Etose bol interview s nejakým
východným Nemcom a pýtali, eto sa pýtal, ako vám bolo za času komunizmu tu. A on, ten Nemec, povedal, tak viete čo, my sme mali toľko slobody, koľko sme boli ochotní zaplatiť za ňu. Takže Daniel a jeho priatelia mali presne toľko slobody, koľko boli ochotní zaplatiť za ňu. Potom druhýkrát prišiel do Jeruzalema 8 rokov neskoršie Babylon, to bolo 597. roku. Vtedy bolo drastickejšia návšteva, olúpil chrám, vzal poklady z chrámovho domu, aj z kráľovského domu. Kniežatá vojenských hrdinov a remeselníkov odviedol do zajatia. A potom ešte tretíkrát prišiel, alebo prišla chaldejská armáda, tento raz do Jeruzalema, a potom 10 rokov ešte neskôršie, 587. A tentokrát zbúrala chrám, zbúrala aj kráľovský palác, Jeruzalem, jeho hradby, a do zajatia odviedla všetok pozostalý ľud, okrem pastierov, vinohradníkov, ktorí mali čo robiť? Pestovať potravu pre babylonského kráľa. Hlavne obilie, olivy, figy, hrozno, víno, a to potom bolo dopravené do Babylonu. Podrobné údaje o Habakukovi. Čo sa s ním stalo? Keď prišiel Nabuchodonozor do Jeruzalema po prvýkrát, druhýkrát a tretíkrát, nevieme. Nemáme žiadne údaje. Môžeme iba nabádať, čo by sa asi mohlo s ním stať. Možno medzičasom zomrel. A to by bolo možno najlepšie východisko. Možno bol zabitý, možno odvedený do zajatia, alebo štvrtá možnosť, možno zostal s pastiermi a s vinohradníci v Judsku, v biede, v hanbe. Nevieme. Nebolo to ľahké prežiť, čokoľvek sa s ním stalo, ale on bol vopred pripravený na tieto zmeny, na tieto strašné veci, ktoré pred ním boli. Viete, prežiť politické, ekonomické, etické, etnické, filozofické a podobné zmeny, morálne zmeny dnes, my tu v západnom svete prežívame strašne drastické morálne a etické zmeny. Takže tieto zmeny môže prežiť niekto, kto si život postavil na princípoch viery v živého Boha. Inak sa to prežiť nedá. Históriu riadi Boh. Uskutočňuje svoje zámery, vedie ju k svojmu cieľu. A preto tretiu kapitolu tohto proroctva môžeme aj pomenovať triumf viery. A to sa mi najviac páči. Triumf viery. Je to víťazná pieseň spravodlivého, ktorý si život postavil na viere v živého a suverénneho Boha, ktorý riadi dejiny, riadi kráľovstva, riadi národy, veky a životy jednotlivcov. Takéhoto Boha vidí Habakuk a v druhom verši hovorí: Hospodine, počul som o tebe zvesť a videl som tvoje dielo, Hospodine. Spomína si teda na to, čo počul o Bohu od svojich otcov, od svojich dedov, na to, čo sa dočítal v knihe zákona, počul o Abrahámovi, ako Boh riadil Abrahámov život, ako si z Abraháma vypudil, vytvoril sebe zvláštny ľud, ako ten ľud potom odišiel do Egypta, ako pán zázračne vyviedol izraelský ľud z Egypta, rozdeliac Červené more. Spomínal si na to, ako, alebo čo sa dialo pritom s okolitými národmi, napríklad Filištínmi,
s Moabcami, s Midiancami, Edomcami a podobne. Spomínal si na Božie riadenie životov jednotlivcov, na riadenie Božie v jeho ľude a na riadenie Božie v okolitých národoch. No nie len, že počul správu o Hospodinovi. Hovorí, že jeho dielo aj sám videl. A veľa toho teda počul, ale veľa toho prežil a skúsil vo svojom živote. Vieru v Bohu, a v Boha získal teda počutím, čítaním a presvedčil sa o Božej vernosti vo svojom živote. Či tak presne tak isto nežijeme my? Čítame, počúvame a v živote prežívame Pána Boha. Máme skúsenosti a takto poznáme Pána Boha. Takto rastieme v poznaní Pána Boha. Habakuk neprosí o vyslobodenie z ťažkej situácii, ani o úľavu vlastného bremena, ktoré bolo veľmi ťažké. Zaujímavé, Habakuk prosí, aby sa Božie zámery vyplnili. Aby pokračoval konať v svojich spravodlivých princípoch a vykonal, dokonal svoje dielo. Zaujímavé, že Habakuk nepoznal modlitbu Oče náš, ale tieto verše, táto jeho myšlienka presne hovorí Oče náš, ktorý si v nebesiach, nech sa stane, nech sa deje tvoja vôľa ako na nebi, tak i na zemi. A tak on prosí, chcem, Pane, chcem, aby sa tvoja vôľa diala v mojom živote, v mojom národe a vo svete. Konaj vo svojej spravodlivosti. Hovorí, oživ ho v najbližších rokoch. V najbližších rokoch urob ho známym, ale v hneve pamätaj, prosím ťa, na zľutovanie. Teda súd prichádza, mne to nevyhovuje, mne sa to protiví, zimomravky mi behajú po tele, keď si pomyslím, čo ma čaká, ale Pane, chcem tvoja vôľa, pretože tvoja vôľa je dobrá, ľúba a dokonalá. A chcem byť, chcem sa nachádzať v centre tvojej vôle. Teda on chce, aby Božia vôľa sa stala medzi deťmi Izraela a medzi okolitými národy. Prosí o oživenie, o zachovanie Božích princípov. Boh je spravodlivý a každý jedinec i národ si zaslúžil Boží súd pre svoje zlo, ktoré páše. A hoci sa to aj vzťahuje na vlastný Boží milovaný ľud. Veď páchali zlo. Namiesto Hospodina uctievali drevených, zlatých, hlavne akýchkoľvek, ale cudzích bohov. Zmizol strach z ich srdca. Hlboká úcta voči Pánu Bohu. Každý konal, ako si sám zaumienil. A keď si tak zamyslíme, jestvuje niečo škaredejšie ako ľudská spravodlivosť? Čo sa všetko deje a koná vo svete v mene ľudskej spravodlivosti? Hrozné veci. Natoľko zatvrdili svoje srdcia voči Bohu, Jeremiáš hovorí, že už ani len hanbiť sa nevedeli. Svedomie im úplne zmrtvelo. A to je posledná fáza, ktorú prežíva jednotlivec, národ, alebo aj civilizácia pred svojim pádom. Keď už sa nevie človek, národ, alebo svet,
ani len hanbiť za svoje zločiny. Už má úplne mŕtve svedomie. Takže Habakuk prosí, pokračuj vo svojom diele, Hospodine, ale vo svojom diele a v tom hneve, v tom súde, ktorý prichádza, spamätaj sa na zľutovanie. Habakuk poznal Pána Boha ako sudcu, ale poznal ho ako aj milujúceho otca. A on nemal problém spojiť. Dnes majú ľudia na tomto svete veľký problém. Ako môže, ak Pán Boh je láska, ako môže byť sudca? Veľmi ľahúčko, veľmi ľahúčko. Ako môže byť otec, aj miluje svojho otca, aj ho disciplinuje. Jemu otec je, miluje ho, miluje. Jeremiáš povedal veľmi podobnú myšlienku. Káraj ma, Hospodine, ale s mierou, nie vo svojom hneve, aby si ma nezničil. Takže Habakuk hovorí, keď aj príde ten súd na nás, spravodlivý tvoj súd, zaslúžili sme si ho, prosím ťa, zachovaj nás. Zachovaj nás, neznič nás, miluj sa, zachráň nás. Si našim sudcom, ale buď našim spasiteľom. A hriešnik pred Pánom Bohom má len jedno východisko, a to je pokánie. To znamená dať Bohu za pravdu a pokoriť sa pred ním. Tebe, Pane, patrí hlboká úcta. Nám a našej spravodlivosti iba zahambenie a tvoj súd. V mene ľudskej, spravodlivosti som povedala, dnes vo svete sa bojuje. A bojuje sa, čo je taký paradox, za ľudské práva, za cenu ľudskej krvi. Habakuk si spomenul aj na to, ako nastal izraelský národ. Vo verši 3 hovorí, Boh prichádza od Témanu a svätý z vrchu Páran. Jeho veleba zakryla nebesá a zem je plná jeho chvály. Téman a Páran, to sú dve geografické miesta, ktoré svedčia o zrodení ľudu Izrael. A vo svojej oslavnej piesni ďalej pokračuje, že Božia veleba je taká veľká, a taká, že nebesia sú plné slávy. Božia sláva zakryla nebesia, no nie len nebesia sú plné jeho veleby, ale aj zem je plná jeho chvály. Hospodinovi teda patrí večný triumf i na nebi, i na zemi. Triumf nad dejinami, nad národami, nad celým vesmírom, nad zlom, nad satanom, nad smrťou a nad hriechom. V štvrtom verši hovorí, že on žiari ako svetlo, lúče mu z ruky šľahajú a tým je zahalená jeho moc. Apoštol Ján píše, Boh je svetlo a nie v ňom žiadnej alebo nejakej tmy. Hospodin je spravodlivý, svätý, čo znamená, že u neho nie je hriechu, žiadnej chyby, žiadného omylu a správny je vo všetkých svojich slovách a vo všetkých svojich skutkoch. V 5. verši hovorí, pred jeho tvárou kráča mor a v zápätí mu ide nákaza. Všetko má pod svojou kontrolou. Podriadení sú mu aj najväčší ľudskí nepriatelia, ako sú mor a nákaza. V 6. verši zastane, premeriava zem, pozrie a pohne národmi. Rozpadnú sa večné vrchy, sklonia sa odveké kopce. Jemu patria cesty večnosti. Podľa jeho zámerov sa odohráva všetko v celom kozme i na zemi, medzi národmi. Jemu patria cesty večnosti a pred ním sa všetko musí pokoriť, hoci aj tie akože večné vrchy a odveké kopce. On je nad všetkým a nikto ho nenadžije ani nepremôže v moci. Či môže byť niekto alebo niečo silnejšie od toho, ktorý ustanovil prírodné zákony? No skúste zdolať len gravitáciu. Len jeden prírodný zákon.
Verš 9 hovorí, vlastne 7 ešte verš. Stany Kušanu vidím v nešťastí, trasú sa šiatre krajiny Midianskej, teda aj okolité národy sa trasú a cítia Božiu ruku nad nimi. V 8. verši, či proti riekám, Hospodine, či proti riekám planie tvoj hnev, či proti moru je tvoje rozhorčenie, keď sa nesieš na svojich koňoch a na svojich víťazných vozoch. Tvoj luk je pripravený, tvoj tulec je naplnený šípami, riekami brázdil si zem. Absolutná Božia, alebo Božie pánstvo nad celou prírodou, nad všetkým, čo vidíme a čo nevidíme. On riekami zbrázdil zem, usmernil ich tok, dal hranice moru, sily jeho vlnám. Nad tým všetkým sa vznáša pán vesmíru, akoby na víťazných vozoch, hovorí Habakuk. A všetko mu slúži, všetko ho poslúcha, vrchy, vody, hlbiny. Jasnosť slnka a mesiaca mizne v blízkosti Boha, lebo on sám je večným svetlom. Nie slnko je prameňom života, ako hovoria naši vedci, ale pán Boh je prameňom života. Oblaky, hromy, blesky, celá príroda je znepokojená, klania sa pred svojim pánom, ktorý razí svoju triumfálnu cestu. Viete, čo povedal jeden prorok? Vol pozná jasle svojho hospodára, ale môj ľud nepozná mňa. Príroda sa klania, príroda oslavuje Boha a človek sa vzpiera pokoriť sa voči Bohu. Ale tí, ktorí sú proti Bohu a jeho pomazanému, budú skazení. Hospodin premôže všetkých svojich nepriateľov. V 12. verši hovorí, že v čase súdu v hneve šliape národy a zrazí strechu z domu nešľachetníka a obnaží základ až na skalu. Znamená, zničí ich a odhalí ich skutky. Či nehovorí Biblia, nič nie je tak tajné, aby nemohlo byť zjavené? V 14. verši hovorí, zruší vládcov, ktorí sa prihnali vo svojej pýche, aby rozptyľovali, aby zhltili bedára, aby pohltili spravodlivého. V 13. verši, vlastne ešte 12. nech... vrchy ťa vidia a zvíjajú sa v bolestiach, záplava vôd sa valí, hlbina vydala svoj hlas, vysoko dvíha svoje ruky. Pridáva sa, vzdáva sa. Slnko a mesiac zostali vo svojom obydlí. Nevyšli von? V strachu pred pánom Bohom. Miznú pri svetle tvojich šípov, pri bleskovom jase tvojho oštepu. V prchkosti kráčaš po zemi a v hneve šliapeš národy. Vyjdeš na pomoc svojmu ľudu. To presvedčenie, hlboké presvedčenie u Habakuka. Vyjdeš na pomoc svojmu ľudu, na pomoc svojmu pomazanému. Zrazíš strechu z domu nešľachetníka, obnažíš základ až na skalu. Vlastným šípom prebodneš hlavy jeho vládcov, ktorí sa prihnali vo svojej pýche, aby nás rozptýlili, akoby šli zhltnúť bedára v jeho skrýši. Ty však, Hospodine, vykročíš so svojimi koňmi na more cez bahno mnohých vôd. Je toto všetko, sme povedali, strašne veľa štylistických figúr, básnických figúr, čo je prekrásna, prekrásna poézia. Môžu povedať aj báseň proroka Habakuka. Hospodin porazí všetkých násilníkov, pažravých na silu, každý, kto si zamočil ruky v krvi, všetkých, čo si hromadia to, čo im nepatrí, a tých, čo sa modlia alebo klaňajú pred človekom, alebo akoukoľvek modlou, či to bola socha,
alebo to bol nejaký obraz. Pri takomto pohľade Habakuk viac nie je v intelektuálnej nejakej intelektuálnom zmetku, pochopil Božie konanie vo svete a v dejinách. A predsa pohlo sa jeho vnútro. 16. verš hovorí, počul som tvoju zvesť, všetko, čo si mi povedal, som počul. Pohlo sa mi vnútro a na ten zvuk chvejú sa mi pery, hniloba vniká do kostí a podlamujú sa mi nohy. Budem čakať na deň súženia, ktorý pripadne na ľud, čo útočí na nás. Prečo sa mu pery chveli? Prečo hniloba vnikala do jeho kostí? Prečo sa mu podlamovali nohy? Pretože cez Boží súd musí prejsť aj on sám. A to nie je ľahko. Ak vám voľa kto povie, že je to ľahko, tak to je absolútny klam. Spolu so svojím národom bude musieť piť z kalichu hnevu Božieho. Prichádzalo utrpenie, bôľ, sklamanie, hlad, choroby, zrúcaniny, Boží dom spálený ohňom, múry Jeruzalema rozváľané, rodiny porozdeľované. Viete, ako to bolo strašné, keď rozdelili deti, hlavne tedy synov od rodičov a vedel si, už nikdy viac ich nebudem vidieť. Za svojho života ich neuvidím. Možno pobijú ich, alebo stratí osobnú slobodu. Každý. O slobode to bude len pojem. Stratí rodinu, majetok, istotu, stratí svoju vlast, svoju identitu. Najhoršie, čo sa môže stať, koľko z nich stratilo svojho Boha tam v zajatí, vo vyhnanstve. A tento básnik, chrámový spevák, sa veľmi ľahko, že stál jedného dňa otrokom. A v tom zajatí každý deň vedel, že mu bude veľmi horký, veľmi bolestný, veľmi dlhý. A túžba po domove, a túžba po chráme, a túžba po Bohu bude mu hlodať v duši. Habakuk, keď si toto všetko skompletoval vo svojej hlave, čo všetko prichádza na neho, tak proste klesol fyzicky a emotívne pri týchto myšlienkách. Ako to prežijem? Ako sa to dá vôbec prežiť? Je to nad možnosti človeka. Pane, tvoj súd bude i nado mnou a následky tvojho trestu ma zasiahnu. Urobia zo mňa nešťastníka. Môj život bude úplne zrujnovaný. Ako prežiť toto všetko, čo sa má prevaliť cez mňa a cez môj ľud? Ja často rozmýšľam, spomeniem také 2-3 momenty v dejinách. Jeruzalem v prvom storočí. Vieme, že po letniciach sa veľmi rozšírilo Božie slovo a Židia masové prijímali Ježiša za Mesiáša. Teda bolo strašne veľa, niekto povie judokresťanov, druhý povedia mesianických Židov. A predstavte si, v 70. roku prišla rímska armáda, ale už pred 70. obliehanie trvalo len, ja neviem, 10 rokov, prišla a obsadili Jeruzalem. V Jeruzaleme bol hlad. V Jeruzaleme sa vtedy Jozef Flavius píše, keď opisuje túto vojnu, tak píše, že sa také strašné, hrozné veci stávali vtedy na uliciach Jeruzalema, že jedli mŕtvych. Viete si to predstaviť? A títo
kresťania si spomínali na Ježišove slova, nezostane kameň na kameni. Vedeli, že sa to stane. OK, niekto aj hovorí, že asi kresťania vyšli z Jeruzalema, lebo imperátor im dal podmienku. Kto chce výjsť, môže výjsť, životy budú im zachránené. Takže mnohí, a máme dôvod veriť, že mnohí kresťania vyšli z Jeruzalema. Ale čo sa s nimi stalo potom? Vyšli von, pridali sa Rimanom. A čo, boli slobodní ľudia? Nie, boli otroci. Boli porozvážaní po všetkých rímskych častiach impéria. A boli otrokmi, boli zneužívaní aj chlapi, aj ženy. Sexuálne zneužívaní. Nie len, že boli fyzicky vykorisťovaní, ale niečo, čo je najstrašnejšie. Nejaké záznamy z Pompej máme, pretože aj ten súd, tá sopka vyhrkla, že ten súd prišiel na Pompej, pretože takto zotročili aj mužov, aj kresťanov. Viete, to boli kresťania, ktorí vyznávali Pána Boha. A oni furt svedčili, napriek všetkému tomu strašnému, čo sa im dialo v živote, furt svedčili o Pánu Bohu. Ešte dodnes je to záznamy, čo si tam úbohá židovka napísala. Ježiš Kristus, Pán sveta. Ešte dnes to archeológovia nachádzajú na stenách zrúcanej a spálenej Pompeji. Ako si vysvetliť to, že v druhej svetovej vojne koľko Nemcov bolo proti režimu, videli, že nácia sa rúca do priepasti, nemohli nič urobiť. A strašné veci, hoci oni neboli časťou toho, oni nerozhodovali o tom zlom, oni nekonali zlo, ale zlo sa muselo cez nich prevaliť. Vidíte, ako je dôležitá táto kniha proroka Habakuka, aké vyriešenia, aké posmelenia dáva do rôznej situácii. A potom veriaci v Juhoslávii nesúhlasili s politikou, čo politikovia rozprávali a tvrdili, aké nepriateľstvo vytvorili medzi národmi, ktoré dotedy žili v pokoji. A predsa museli sme cez tú hrôzu prejsť. Museli sme pocítiť bomby, smrte, vidieť ranených bez nôh, bez rúk a tak ďalej. Ako to Pán Boh dovolí, aby niekto, kto nemá časť, podiel v tom zlom a predsa musí prejsť cez to zlo. Habakuk pochopil, že spravodlivý zo svojej vlastnej viery bude žiť. Ešte na záver to zopakujem. Nie z viery Habakuka budem žiť. Nie z viery môjho otca budem žiť. Ale zo svojej vlastnej viery. Teda koľko poznám Pána Boha. Aké mám skúsenosti s Pánom Bohom. Tak mu budem dôverovať. Takže tá viera to nie je slepá viera. Alebo viera v prázdno, je to skúsená viera. Je to viera overená rôznymi katastrofami, rôznymi zraneniami, zlyhaniami úrody, stáda, ekonomickými kolapsami aj morálnou dekadenciou. My dnes žijeme v dobe morálnej dekadencie alebo morálneho úpadku, čo sa deje tu na západe. A to plody toho budeme musieť zakúsiť aj my a naše deti. Hoci nesúhlasíme s tým, čo sa koná. Nakoniec Habakuk donáša pevné rozhodnutie, je to jeho vlastná rezolúcia, že bude dôverovať Pánu Bohu, čokoľvek sa bude diať. Keby nastal aj hlad, aj bieda, nebolo by potravy, nebolo by ovocia, hrozna, vína, keby sklamala úroda, olív, takže by nebolo ani oleja, ani chleba, a ešte na to by nepriateľ vzal aj všetky ovce z košiara, všetok dobytok zo stajní, to hovorí verš 17, hoci figovník nekvitne a ovocia nie na viničoch a sklame úroda olív, polia nedodajú potravy, ulúpené sú ovce z košiara a dobytka nie to v stajniach, ja radovať sa budem Hospodinu,
a jasať v Bohu mojej spásy. Hospodin Pán je moja sila. On jelením robí moje kroky a vyvedie ma na moje výšiny. Jeho rezolúcia bola, ja sa budem radovať v Hospodinovi a jasať v Bohu svojej spásy. On je moja sila a on je tak silný, že napriek okolnostiam, ktoré ma zavalia, robí moje kroky ľahkými, ľahučkými, ako jelenie kroky a vedie ma na výšiny. A Habakuk vyjadril týmito slovami svoju odhodlanú vieru v Hospodina. Nejde tu o junáctvo, o nebojácnosť voči nastávajúcim problémom. Nejde tu o nejakú sebakontrolu alebo zachovanie ducha prítomnosti. Ide tu o pokoj v srdci, o súlad v duši, o vnútorné šťastie, ktoré nezáleží na materiálnych statkoch ani na okolnostiach, ktoré sú okolo nás. Taký pokoj a také šťastie donáša iba viera, ktorej objektom je Hospodin, zvrchovaný Pán všetkého. Je Pán vesmíru, je Pán zeme, je Pán dejín, je Pán večnosti, je môj vlastný Pán. V ňom je prameň, aj tajomstvo sily. No nie len môjim Pánom, ale aj môjim osobným spasiteľom. Jeden zo starozákonných mužov povzbudzoval Izrael slovami: radosť zo spasenia je vašou silou. Aj my sa musíme stále vracať. Kedykoľvek sme v nejakých úzkostiach, stále sa musíme vracať na Boha Stvoriteľa a na Boha Spasiteľa, Vykupiteľa. Spomínať si, ako stvoril Pán Boh zem a vidieť jeho slávu. Jeho sláva je, nebesia sú plné jeho slávy, zem je plná jeho slávy. A keď vidíme jeho vykupiteľskú moc, na aký zázračný spôsob nás zachránil, vykúpil zo všetkého. A potom radosť zo spasenia sa stane našou silou a budeme čeliť problémom. A Ježiš povedal Izraelovi: ak neuveríte, že ja som, nemám minulosť, nemám budúcnosť, ja som, pre mňa nie je to minulosť a budúcnosť, ja som, len prítomný čas. Včera, dnes i na veky. Pán ten istý. Čokoľvek by sa stalo, sme presvedčení, že by sa nestalo bez príčiny a bez Božej známosti o tom. Tiež môžeme na toto nadviazať verš s Rimanom, ktorý je veľmi ťažko vysvetliteľný. Milujúcim Pána Boha všetky veci dospolu slúžia na dobro. A sme počuli aj svedectvá. Teraz v tom, v čom som, ako mi to slúži na dobre? Ako mi to môže slúžiť na dobre? Okolnosti hovoria, že to nie je dobre. Ale viera hovorí, že je to dobre. Hospodin Pán je moja sila. I on jelením robí moje kroky a vedie ma na výšiny. Tak dôvera Boha dáva silu povzniesť sa nad problémy, nad neprajné okolnosti, nad všetky naše zemské neresti. A tam na výšinách, potom s Pánom Bohom, prežívame hlboký pokoj a šťastie. Žalmista povedal: len v Bohu utíši sa moja duša, od Neho pochádza moja spása, len On je moja skala, moja spása, môj hrad, veľmi sa nesklátim. Nech princípy, ktoré sme sa naučili z knihy proroka Habakuka, si pamätáme a nech strážia náš pokoj a našu dôveru v Pána Boha.